Je tu prvý diel novej série Swahilsky s Yetim. Budem využívať stránku Duolingo a budem vychádzať z jazyku angličtina. Swahilčinou sa hovorí, alebo Swahilčinou hovorí vyše 100 miliónov ľudí, hlavne vo východnej a strednej Afrike. Hovorí sa Swahilčinou v Tanzánii, v Kenii, v Ugande, v Demokratickej republike Kongo a susedných krajinách. Swahili patrí do rodiny bantuských jazykov a jej slovná zásoba obsahuje veľa slov z angličtiny, arabštiny, hinštiny, portugalštiny a nemčiny. Ďaká tomuto jazyku si môžeš užiť safari, môžeš sa vyšplhať na Kilimandžáro a počúvať lokálnym príbehom, miestnym príbehom v Swahilčine. Tu máme prispievateľov. Sa mi zdá, že tohto človeka som videl už aj nejakom inom jazyku. Takže úvod do Swahilčiny s Yetim máme za sebou.